Poviem vám ten príbeh z tej Stužkovej? No, už je tu dosť ľudí. Už je tu dosť ľudí. Chcete príbeh z tej Stužkovej? To není o mne, to je o mojom kamarátovi, o mojom spolužiakovi. Volá sa Kubo Melicher. Volá sa Kubo Melicher, ja poviem aj prezvisko, ja to mám piči. Ježi, ale on ma zajebe. Budeme ho volať, že volá sa Kubo M, dobre? Kubo M, on ma zajebe, keď to bude vedieť. On to nemôže vidieť, a to nebude vidieť nikde. Nebude vidieť nikde. Koľko sme mohli mať rokov, keď sme mali Stužkovú? Čo, 19? 19, že? Hej, 19 som mal však, keď som maturoval. Alebo 18-19. Tak nejak. Dám veľkú webku. To není príbeh o mne, to je o ňom, ale proste vám poviem, čo som tam zažil vtedy a to bolo hrozné čosi. To ste nevideli, chat. To bol tak krásny pohľad, keď vypadol z toho auta, to je jedno, počúvajte. No, počkaj, že dám veľkú webku. To bude rýchlovečka, chat. Tam ide len o jednu vec, Počúvaj, ja keď som to videl, ja vám hovorím, že neviem, kedy som mal väčší záchvat. Smiechu, len keď som ho to videl. Proste Stužková, nie? Sedeli sme pri stole, pičoviny, jedli sme, ja som nepil, ja som tam bol v aute, tak som to mal piči. Čak ani tak by som nepil. A on už najebaný, Kubo M, hej, a bol tam aj s frajerkou. Ja som tam bol s kamoškou, ja som frajerku vtedy nemal, tak som tam bol proste s kamoškou, raketa a kokot. To je jedno, o mňa tam nejde, v tomto príbehu absolútne ide o mňa, chat. No, on chodil, takto, len koľko teraz vám to vysvetliť, musíte mi povedať, že to chápete, ale ja neviem, či to dobre vysvetlím. Proste mal som spolužiaka, áno, mal som veľa spolužiakov, bolo nás 30 v triede. Bol tam ten Kubo, áno, ten hlavný aktér tohoto, a bol tam ešte jeden, on sa volal Matej, no. A tento Kubo chodil s Matejovou sestrou, OK? Chápete ma? Ona nebola naša spolužiačka, on chodil s Matejovou sestrou. Matej bol ďalší môj spolužiak a Matej mal sestru a Kubo s ňou chodil. Ten môj najlepší kamarát, chápete ma? Dobre som to vysvetlil. Nezaplietol som sa ako kokot. Ticho, chápete to, áno? Kubo chodil s Matejovou sestrou, ale ona nebola naša spolužiačka, dobre? Ja som ho nepoznal, potom ma s ňou zoznámil. No, to je jedno. Dúfam, že ma chápete, píče. Chápete, to som dobre vysvetlil. No, takže ten Kubo tam bol s tou jeho sestrou, áno, na tej Stužkovej. On tam bol s jeho sestrou, no, to je jedno. Už, ja neviem, koľko mohlo byť hodín do piče. Neviem, koľko... A samozrejme, že boli tam rodičia aj jej, pretože to boli aj toho Mateja rodičia. A boli tam rodičia aj toho Kuba. To je jedno teda, dobre, už som to zaplietol listou, nechápete niektorí, ale keď to pustíte ešte raz, tak pochopíte to, snáď som to dobre vysvetlil. No, už bolo neviem koľko, polnoc, 1 hodina, 2 hodiny a už tí rodičia chceli ísť domov. Hej, a že sa idú rozlúčiť s tými deskami, že sa idú rozlúčiť s Kubom aj s tou, ona neviem, jak sa volala. Kristína tuším, Kristína sa volala, sa mi zdá. No a to je, že ma zajebe, keď to bude vidieť na internet, dúfam, že to nikto neuvidí tento príbeh. Tento príbeh nedávajte na internet, počúvaj, no. A to je jedno. Už mal dobre jemnuté a viem proste, že zmizol. Ja som ho nevedel pol hodinku nájduť, hodinku, ja hovorím, kde je ten kokot, kde je ten Kubo do piče? Ja volám ďalších spolužiakov, hovorím, kde je Kubo, ty kde išiel? Oni, že neviem, sa vyparil sa niekde aj s ňou, aj s Kristínou. Ja, že čo si kokot, kde oni môžu byť do piče? Ak sme ich hľadali, normálne, všetci sme ich začali hľadať. Proste sme ich začali hľadať po tom pódiu, nikde nikoho, aj na vecko som išiel, tade, vonku som obišiel celú tú sálu, nikde nikoho proste. Nevedeli sme ich nájsť, až proste sme sa zbehli asi takí 20 pri ich auto, počúvaj, a teraz počúvajte, kto tam bol. Bol tam tatko toho Kuba, bol tam tatko tej baby, tej Kristíny, bola tam mama Kristíny a bola tam mama toho Kuba, hej? A ja som tam bol ešte so spolužiaky, sme ich hľadali. Tatko toho Kuba otvoril proste auto. Ono bolo zarosené ako tak mne už to došlo. Ja že ti jebe, že oni tam drtkajú a ten kokot, že a ten kokot tam isto teraz trtká a jak ich tam ten tatko nájde, ja sa poštím, ja som tam bol proste v saku, nie oblečený, všetci tam boli v saku, ty kokot. Boli sme tam 20 vonku a ten tatko išiel k tomu autu, kúka na tí one, že čo ti jebe, aké zarosené to auto. Otvoril tie zadné dvere a ten kokot, celý vyzlečený proste, holý vypadol z toho auta, cicinu si držal v ruke a letel, chlapci, počúvaj, chat, ja som spomalil čas vtedy, ja som spomalil čas, jak išiel rukou k tej kľúčke, ten tatko, išiel proste rukou k tej kľúčke, vieš, otvoril to auto a otváral tie dvere a nakúkal tam a ten Kubo normálne, ja tu mám flašku, hej, flaška, chytím flašku do ruky a ukážem to, jak som to ja videl, jaký pohľad. On proste úplne do kopka a takto jak padal, tak držal si cicinu v ruke a padal z toho auta a vypadol na zem z tú cicinu, že... Vieš? Držal si tú cicinu, ty kokot v ruke. Normálne...
Počúvaj. Ja som taký záchvat chytil. Viete si predstaviť môj smiech? Vypadol z cicinu v ruke, normálne držal si tú cicinu a vypadol z toho auta na zem. 20 ľudí, 40 očí na ňo, niekto mal okuliare, tak 46 očí na ňo, že držal si tú cicinu najebaný, ako sa postavil, kúkal na nás. Čo ti jebe, to bola taká hanba. Všetci ticho, všetci to stali ticho, normálne všetci boli zhnusení z toho. Niektorí sa takto držali, že len ja proste, že som tam začal sičať. Všetci na mňa, že či mi jebe, že prečo sa smejem. Mne to bolo také smiešne, ja som to nemohol vydržať, ja som sa tak začal smiať. Ja som tam hneď začal brzdiť, jak vlak, rozumieš? Hneď som sa tam začal chrčať, sičať som. Začal som tam sičať jak kanvica. Všetci na mňa, že či mi nejebe, ten tatko bol taký vysoký, taký rešpektný, on bol taký chlapisko. Jej tatko pozrel na mňa, že čo sa smejem. Ja som na ňo kúkol, no ja som sa otočil, ja som utekal do piče. Ten Kubo, že ja čo? Tak som bol nadržaný. Držal si cicinu furt v ruke, rýchlo sa začal obliekať. Najbaný boli ako kokot. Počúvajte, to bol najkrajší zážitok. To bol najkrajší zážitok z celej Stužkovej. Úplne. Tam nejaký program a tancovanie. To ma moc nebavilo, ale to bol najkrajší zážitok z celej Stužkovej, keď môj najbaný spolužiak vypadol holý z auta. To bolo super. To bola taká jeba. To si neviete predstaviť. A to je v piči. Toto, jak on uvidí, tak ma zajebe. Ja sa čudujem, že mi ešte nepíše tý kokot, že mu niekto neposlal nejaký link, ale on to nájde isto. Jak to drbnete na internet, tak on to isto nájde. Ale asi by to nemuseli si tam dávať. Asi by ste to tam nemuseli dávať. To bolo len pre vás, dobre? Lebo on ma zajebe, keď to tam nájde. On ma zajebe. Bola tam aj tá sestra. Jaká sestra? Však to on s ňou trtkal v tom aute. Ona tam bola zalezená, ale tu som nevidel. Ona tam bola zalezená, jasne, že ona tam bola, on tam nebol sám v tom aute. On si tam nehodil cicinu. On ho proste valil. Ona tam bola, tá baba, ale ja som mu nevidel, ona bola tam vnútri, tam bola tma. Videl som len Kuba, jak vypadol z auta, to stačilo, úplne. Tá baba čo, no však hambili sa, kokot. Čo? Podľa mňa to bol dobrý zaujímavý. Podľa mňa to bol dobré predstavenie. Mne sa to páčilo, to bola jeba a kokot, ja som sa fakt zasmial, ja som si to užil a kokot. Lenže oni to začali brať vážne a normálne boli z toho v piči, že ty kokot, že čo sa tam stalo, že prečo tam trtkajú. No a čo, mne sa to ľúbilo, ja som sa smial a kokot, ja som sa strašne pobavil. Strašne. A on sa na tom smial, sám ten Kubo, len on bol najbaný. On bol najbaný. A čo brat na to? On vedel, že spolu chodia a to nič, on sa ujebával tiež, ten bol v pohodičke. Spilajku, ahoj. A ten chalan prežil, hej? Prežil. Jasne, prežil, doteraz si s ním píšem. Fikce, keď myslíš, tak pohodička. Myslím si, že toto nie je až také neuveriteľné. A keby si poznal toho môjho spolužiaka, tak ten porobil iné pičoviny. Že brat sa ujebal na prednom sedadle. Nie. Brat sa ho nejebal na prednom sedadle, nebol na prednom sedadle. A iba ty jediný si sa smial, áno. Fakt ti hovorím, oni to brali vážne, oni normálne boli z toho zhnusení, že sa tam trtká v tom aute. A ja som to nedokázal vydržať, ja som začal smeť ako kokot. Ja som to začal píšťať, hneď som si chytil hubu, keď sa na mňa postavil ten starý a išiel som preč. Musel som sa aj smiať preč, ďaleko. Aby ma nebolo počuť, ja som sa pol hodiny na tom smial. Fakt, že to bolo strašne smiešne, a keď som ho videl, ak padá z toho auta holý, úplne holý. Úplne bol holý, nemal nič, ani ponožky tuším nemal, ten kokot. On si myslel, že on je na hoteli niekde, vieš? On si nešiel dať do auta rýchlovku, on proste si myslel, že je niekde na hoteli. A že tam bude asi spať, alebo ja neviem, ja som bol z toho v piči. Ten otec bol v piči, zhrozený, ten sa nesmial, že si kokot. Mal ho veľký, čo ja viem? Ako má cicinu môj spolužiak, nezajíma to. Keby ťa tam počujem sa smiať, jak vyjebaný brzdiaci párny rušeň, tak ma odjebe. Však všetci sa na mňa začali kúkať, že prečo sa smejem tomu. Však to sa nedalo vydržať, ty kokoti, to strašne smiešne prišlo. To bolo najsmiešnejšie, že som tam na tej Stužkovej zažil, to bola taká jeba. Zostali spolu, 3 roky spolu boli, už sú spolu není. Ale vtedy ešte áno, boli určite spolu nejaký rok aj 2. 3 roky spolu boli, to viem, ale už sú spolu není dlho. To som mal 18 alebo 19, teraz mám 25. To bolo 5-6 rokov dozadu, no. Ale bola to jebička, to bol najkrajší zážitok zo celej Stužkovej, ty kokot.